Dneska je to iná terapia. Zrazu tu jem, sa hovorí, že som vyspel. Čaute borci. Čau. Zdar borec. Čau. Čau. Zdar borec. Čau. Čau. No páni, dobre. Ideme pekný pojazd spraviť, nie? Dáte klín a tam porad. Shamron, checkpoint. Shamron, checkpoint. Že si to dáme. Tak a teraz čo už vymyslíš teraz, vieš, také počasie? Teraz vieš, to musíš tak hľadať, že cesta, takáto nejaká šotolinka. To už nejaké extrémy, to už je zbytočné. Poviem, dneska je prvýkrát, čo ma to dečko trošku baví. Vôbec ma nebavilo. To sú len trošku dusil. Momentálne tak na tom sa... Nie, proste vôbec. Ani nohy som nemal tento týždeň vôbec nejaké, že... Nie. Maťko, povedz nám, ako je to koleno? No je v poriadku zatiaľ. Rozbeháme do toho kopčeka, hej? Je to zahriaté. Teraz musím už iba šlapať. Dobre. Tak pekný pojazd si prajem. Díky aj tebe. Si vyhrávaš, veselo ti je, veselo.
to začína. Nie. Pekná cestička. Tu vyjdeš medzi oným Chvojnicou a Tužinou, čo je tá asfaltka. Tam vidíš. A potom ja chodím potom z Ozriechova, tady to prídem do Ozriechova. Aha. To vidieť pod Ozriechov, pod kopec sa to bude. Ale sucho. Hej. Ako si to hovoril? Na pravú stranu? Cestiari sa uvíňajú? Či na ľavú? To myslím. No keď sa zaraďuješ? Vraj? Takto. Ku krajnici, hej? Ale vraj je to podľa toho, ako je to šúkaj, oficiál. Som byl tak dávno, že si máš vláčik, ktorý ide, ja neviem, takto. Ale ak tam nemáš prevaďovať proti prstu. To ja sa doma nehľadkaš inak. No. Dobre pani, zabludil to máme, všetci sme.
Nie, nie. Lukáš sa tam nejako zabudol. Piším jak elektrika. Ale už nevládzem ako elektrika. Hore? Hej, hore. Počúvaj, pôjdeš do dediny a pôjdeš ešte väčšie spolky, tak máš. A my deti vládeme? Štyri. Koľko 4 piva, nie? Tiež zastaneš v parku. Nevidíš? Joj. Joj, dobre. Dobre je to. Dneska je to dobré. Dneska je to iná terapia. Neľutujem, jak sa hovorí, že som išiel. No dobre. Pred 2 týždňami sme si to dali dole kopčekom. Teraz si to dáme hore kopčekom. Marcelko nám povie, ako sa mu ľúbi dneska cykloterapia. Výborne. Nič není krajšie ako jesenný výjazd. Ešte aj Matej nám povie, ako sa mu to pozdala. Nepovie, lebo to je iba Hrešev. Jaj, no. A vidíte to, počujete to.
Ja neviem. Však... Ideme hore na trail. No však hej, a vy tam potom zídete dole. Ja neviem, či aj chalani tam chce byť. Nie, oni išli dole. Už len Maťo ide. Na to nejde, aha. Ide. Tak kto? A oni pôjdu bonicami dole? My ideme, tá je to asi na Kocúrany. Čo? Môžeme ísť aj tak. Tá je to na Kocúrany. Na hlboké a na Kocúrany. Kurde, až to ja neviem, alebo asi čo s nimi, alebo ako. Nie, ja by som išiel dole a potom by sme vyšli von. Dobre, aby choďte, tady ideme na Kocúrany. díkes. Dobre, však to už sa tak viac menej rozrieme. No No jasné. jasné, dobre, Dobre. díky. Čaves. Čau. Čau.